je z takého módu, že backpack a uvidíme, jak to bude fungovať. Tak vytvoríme si ten taký backpack a potom by sme mohli nejaké iné videá z tohto. Ideme na to. No tak najprv si určite treba musíme poťažiť. Čo som pozeral, že tam potrebujeme určite kožu, potom nejaké farbivo, takže letíme krávy zabíjať. No, a počujete nejaký zvuk, tak prepáčte, ale tlačí mi tu tlačereň. A potom vyskúšame, čo ešte niečo to je... Minulé som robil Michael Jacksona, čo ešte také by som mohol robiť, neviem. Píšte do komentárov. Ideme na to. No, nie. Nejaké pardon. Nejakú tú kožu by som rád našiel, ale svinky. Čaute svinky. Možno by som mohol to drevo, či ten šutrík. Šuter. Šuter. Vykraftíme si krumpáč a crafting. Máme krumpáč, tyčky, drívko, crafting. A máme krumpáč. Teraz letíme na kameň a už možno tí, čo ste pozerali tu, že hororový Minecraft prvú epizódu a druhú epizódu, neviem kedy natočím epizódu 3, ale teraz mi to moc nejde, lebo nemôžem až tak zase, ale určite tretia epizóda bude, aj keď neviem kedy. A počujete tento hluk, tak prepáčte, ale myslím, tu musí niečo tlačiť 3Dčka. A určite robím ešte nejaké iné videá, a teraz moc netočím. Oddychujem aj, tak. Zase nakáť a iné veci také robiť. No, teraz späť k veci. Budeme si vyrobiť základné veci. Sikerku, potom klumpáčik, potom mečík. Jak som už craftil aj. Máme meč. Som mohol možno aj do tohto modu, či do tohto sveta, pridať aj mod, že proste znižíš jeden blok stromu a ti padne celý. To by mohli akože do Minecraftu pridať gravitáciu. Postavíš, že to nemá žiadne podpevné ramy alebo tak stopy, tak proste nič neuvidíš, ale no, že proste nič neuvidíš, to som nemyslel, čo zvládlo. No, že proste to nemá akoby gravitáciu tento Minecraft. Akože ja mám taký mod, ale na tento počítač by vybuchol, ako sa vraví. Nie je až taký dobrý. Ja natáčam aj starkých, mami a oca. A tak. Ďalej. Ešte niečo. Za 100 odberateľov urobím nejaké obrovské video. Nejaký modpack, ak sa nám to podarí. No, uvidíme, keď toto vôbec dohráme. Nie, žiadne krávy v tomto svete zrejme nie sú. A to mne na nervy. To ma troška štve. Čaute svinky. Jak to urobiť? Ty vole. No. Sa vrátim na to miesto, kde som tu bol. Máme nejakú veľkú rokľu, no a ja idem teraz vyskúšať vykraftiť to, čo sme chceli aj vykraftiť. Nejaké farbu ešte potrebujem. Neviem, či tam je aj vlnu potrebovať, ale že máme 13. Meso som zahodil do koša, lebo si povedal, že na čo mať meso. Mám 3 jahňacie, ktoré som všetko zožral, takže bežíme vykraftiť. Ja som sa upravil chvíľku napätia. Malo by sa tam nejak ísť. Ja som zabudol ako. Počkaj, tuto by to malo byť. Neviem kde. Nejak to nefunguje. Tak ja sa idem na to pozrieť, možno sa ten mod nebugol, preto nešlo vykraftiť. Aj ste si určite všetci všimli, že mám nejaký železný armor. Jaj, som zabudol, že tam vlastne nemusí ísť strúhla. To by ako potom mohlo ísť. Či ste si všimli, až som do kevky vstúpil, no a tak.
Ja to neviem teraz vyskúšať vykraftiť, čo som taký dement a to neviem vykraftiť. No, tak nejaký batoh to asi je. Nejaký Red Smile Backpack. Není tam akože veľa uloženého priestoru, ale tam môžu ísť veci. Si takto asi v tom, kde si to, ako si to dáš? Aha, to musíš mať voľnú ruku. Aha, vy tu máte batoh taký. Dobre. No tak, úspešne sme dohrali túto challenge. Ja ďakujem, že ste sa na toto pozerali. Ale takto, nechcem môj